Dobrý deň, dámy a páni, moje meno je Michala Moravcová, ja vás zdravím zo spoločnosti Bossa a vítam vás pri pravidelnom týždennom videu, v ktorom sa vždy spolu pozrieme na to, čo nás čaká tento týždeň na finančných trhoch. Takže hlavnou udalosťou tohto týždňa budú určite ako vždy prvý piatok v mesiaci data z amerického trhu práce, kde u týchto údajov sledujeme hlavne ukazovateľ NFP, to znamená počet nových vytvorených pracovných miest mimo zemědělský sektor, kde vlastne NFP je skratka amerického alebo anglického názvu Non-Farm Payrolls. Tieto dáta budú ako vždy teda zverejnené v piatok v 14:30. Trh očakáva, že Spojené štáty americké v září vytvorili 171 000 nových pracovných miest mimo zemědělský sektor, čo by mal byť mierny nárast oproti výsledkom zo srpna, kedy pracovný trh vytvoril 151 000 nových pracovných miest. Miera nezamestnanosti by sa mala udržať na úrovni 4,9%. Okrem toho samozrejme budeme sledovať aj to, akým tempom sa zvyšovali mzdy, čo je ukazovateľ, ktorý sa taktiež radí medzi tie kľúčové ukazovatele. U tohoto ukazovateľa je dôležité vždy, aby tie očakávania, alebo aby ten skutočný výsledok aspoň naplnil tie očakávania. Čo sa týka amerických dát z trhu práce, tak v prípade, že naplnia očakávania alebo dostanú sa na tú hodnotu 150 000, tak si myslím, že môžeme ich považovať za pozitívne. V prípade, že by sa dáta prepadli pod hodnotu 150 000, tak by to mohla byť negatívna informácia, negatívna hlavne pre americký dolar a mohli by sa znižovať šance na zvýšenie úrokových sadzieb USA v prosinci. Zatiaľ trh počíta so 60% pravdepodobnosťou, že by americká centrálna banka Fed mohla zvýšiť úrokové sadzby v prosinci, takže keď sa údaj NFP udrží nad hodnotou 150 000, predpokladám, že táto pravdepodobnosť sa udrží na tej stávajúcej úrovni 60%, prípadne sa mierne zvýši. Samozrejme, ako som už spomínala, prepad po tú hodnotu 150 000 by mohol znížiť túto pravdepodobnosť, ako je oslabý dolar. Ďalej pripomínam, že v tú samú hodinu, v ten samý okamžik budú zverejnené aj data z trhu práce Kanady, takže toto obdobie, keď sa stretnú tieto dve informácie z trhu práce, jak z USA, tak z Kanady, býva pomerne volatilným pre menový pár USD-CAD, takže v prípade, že obchodujete USD-CAD, tak určite v piatok 14:30 sa dá očakávať volatilita na tomto menovom páre, pričom trhy obyčajne reagujú tak, že najskôr zareagujú práve na data zo Spojených štátov amerických a neskôr s opoždením práve na tom menovom páre USD-CAD reagujú na kanadské data z trhu práce. Čo sa týka potenciálneho vývoja hlavného menového páru euro-dolár, tak už sa na to ideme pozrieť. Tá situácia oproti tomu minulému týždňu sa tam zásadne nezmenila. Vlastne vidíme tu stále pretrvávajúce dve formácie a to jednou formáciou sú tieto nižšie a nižšie vrcholy, ktoré vlastne indikujú negatívny alebo klesajúci trend, ale na druhej strane na tom eurodoláre sa nám začali tvoriť vyššie dná. To znamená, že ten negatívny alebo klesajúci trend už nie je až tak jednoznačný a vidíme to jeho utlmenie výrazné práve tými vyššími dnami. To, že nič zásadné alebo nejaký výrazný trend na eurodoláre neprebieha, vidíme práve aj na oscilátore MACD, ktorý osciluje okolo hodnoty 0. Ako som spomínala minulý týždeň, preto aby sa potvrdil nejaký rastúci trend alebo zvýšila sa pravdepodobnosť prevahy bíkov, tak musíme sa dostať na tieto maxima, to je nad hodnotu 1,13, povedzme 20 až 30. Samozrejme v prípade, že aby sme očakávali opäť, že sa do prevahy dostanú medvedí, tak musíme klesnúť po tieto minima 1,12. Takže skutočne tieto hodnoty 1,11, povedzme 2 až 1,1330. To sú hodnoty, ktoré pokiaľ neprekonáme, tak je veľmi ťažké špekulovať o ďalšom vývoji eurodolaru.
ako takom. Ale to, že eurodolár je bez výraznejšieho smeru alebo konsoliduje v typickej trojuholníkovej formácii, ktorá vytvára nižšie vrcholy a vyššie dna, tak výborne reflektuje práve aj menový pár USDHF, ktorý rovnako ako eurodolár je bez výraznejšieho trendu a rovnako vytvára trojuholníkovú formáciu. Vieme, že menový pár eurodolára a USDHF sa práve zvyknú vyvíjať inverzne, to znamená opačným smerom, a tým, že ani na jednom z nich nevidíme nejaký zásadný trend, tak to iba potvrdzuje to, že ten trh konsoliduje a čaká na nejaký silnejší impuls, ktorý z pohľadu na ten makrokalendár tohoto týždňa skutočne by mohol prísť jedine v piatok, ale v prípade, že tie dáta budú v súlade s očakávaním, tak sa obávam, že to nebude dostatočný impuls k tomu, aby trh začal rásť. Keď sa pozrieme na to, čo nás čaká tento týždeň na finančnom trhu v podobe makrokalendára, tak vlastne dneska máme sviatok v Nemecku, to znamená, že obchodovanie na nemeckom indexe DAX sa nekoná a taktiež celková aktivita na eure môže byť pomerne nižšia. Určite by som pripomenula kauzu alebo informácia ohľadne Deutsche Bank, ktoré sa prelinuli trhom minulý týždeň. Čo sa týka nemeckej banky Deutsche Bank, tak akcie zaznamenali výrazný výprodaj. Vidíme, že sa obchodujú na historických minimách. Keď sa pozrieme na maxima, ktoré dosahovali pred finančnou krízou, kedy hodnota alebo cena akcie bola nad úrovňou 100 €, dneska sme na hodnote 11 €, tak skutočne vidíme, že akcie Deutsche Bank stratili veľa a oslabili o viacej ako 90%. Taktiež prepad tých akcií, keď sa pozrieme na úrovne, ktoré dosahovali iba na začiatku tohoto roku 2016, tak aj ten prepad je pomerne dynamický a vidíme, že akcie oslabili z tej hodnoty 22 € na 11, čo je prepad o 50% letošný rok pre akcie Deutsche Bank. V piatok vidíme, že sa akciám Deutsche Bank podarilo odraziť od tých minim alebo mierne posíliť. Súvisí to so špekuláciami, že americký regulátor by nakoniec mohol znížiť pokutu, ktorú má platiť Deutsche Bank vlastne za praktiky, ktoré spôsobili finančnú krízu alebo ktoré boli spojené s tým úvodom finančnej kríze, kedy vlastne Deutsche Bank predávala tá riziková aktíva. Takže to je Deutsche Bank. Ten situácia na Deutsche Bank z pohľadu toho eura alebo súvislosť je taká, že vlastne stále sa špekuluje o tom, či Nemecko pomôže týmto akciám. Angela Merkelová to zatiaľ odmieta. Musím iba dodať, aby som nejak zabránila nejakým špekuláciám o krachu banky. Banka má určite kapitálové problémy, ale problémy vlastne sú v tom ohľade, že banka nesplňuje dodatočný regulátorný kapitál, teda kapitál, ktorý požaduje regulátor, pretože skutočne kvôli takémuto poklesu ceny akcií a teda tržnej kapitalizácie banky výrazne klesol jej kapitálový polštář. Nicméně banka zatiaľ sa ani nepribližuje k nejakému stavu krachu. Takže určite potrebuje kapitál, aby splnila regulatorné podmienky, ale zatiaľ pre Deutsche Bank nejaký krach v podobe Lehman Brothers nehrozí. Čo sa týka už toho kalendára na tento týždeň, tak určite tento týždeň bude zaujímavý pre britskú libru. A to z niekoľkých dôvodov. Jedným z týchto dôvodov sú určite data PMI, teda indexy nákupných manažerov, ktoré budú zverejnené v pondelok, utorok a stredu, a to postupne z jednotlivých sektorov, pričom najdôležitejšie data sú v stredu, a to zo sektoru služieb. Britská libra zahájila tento týždeň pomerne negatívne, zahájila ďalším poklesom, a to z toho dôvodu, že Theresa May trošku priblížila scenár ohľadne Brexitu, kedy stanovila deadline, teda finálny termín, dokedy by mal byť aktivovaný článok 50, pomocou ktorého by mala Veľká Británia oficiálne požiadať európskych predstaviteľov o Brexit, a toto by malo byť vykonané do konca prvého kvartálu 2017, teda do konca marca alebo března roku 2017. Tým, že vlastne Brexit začína naberať takéto jasnejšie obrysy, tak
tie obavy z Brexitu a dopadov na britskú ekonómiu sa týmto stávajú ako keby živšie, dostávajú sa opäť na tie hlavné titulky tých finančných trhov a britská libra kvôli tomu oslabuje. Keď sa pozrieme ale na vývoj britskej libry, ten je skutočne v aktuálnych dňoch veľmi zaujímavý, a to jednak z toho dôvodu, že britská libra sa približuje k minimám dosiahnutým po Brexitu. To znamená, že nejaký pomer rizika a zisku je celkom priaznivý, pretože to riziko v prípade nejakých nákupných pozícií je pomerne malé, s tým, že stop loss by bolo niekoľko bodov pod tými predchádzajúcimi minimami a potenciál nejakého rastu by sa opäť otvoril niekde k týmto úrovniam. Samozrejme ideálne sledovať trh alebo reakciu britskej libry a vyhľadávanie nejakých nákupných pozícií na nejakých nižších timeframeov, napríklad na hodinových grafoch. Ďalej z tohoto pohľadu testovania tých predchozích minim určite v prípade, že tu nájdeme dno a pokles libry sa zastaví, tak môžeme špekulovať na formáciu trojitého dna, kde vlastne neckline úroveň by predstavovala táto hodnota 1,3420. Taktiež keď sa pozrieme na vývoj britskej libry a na vývoj oscilátora MACD, tak vidíme tu náznaky bičej divergencie, pretože vlastne tu máme nižšie dno v porovnaní s týmto, ale naopak na tom oscilátore MACD je to opačne, takže môžeme aj vďaka tomuto špekulovať na to, že libra by na týchto úrovniach mohla nájsť podporu. A práve zaujímavé formácie vznikajú na ostatných pároch s britskou librou, napríklad GBPHF, kde taktiež testujeme predchodzie minima. Podobná situácia GBP AUD, kde testujeme predchodzie minima. GBP NZD, kde testujeme predchodzie minima, prípadne GBP JPI. Takže skutočne situácia na britskej libre aktuálne veľmi zaujímavá. A v prípade, že nájde britská libra v týchto oblastiach, kde sa obchodovala po Brexite svoje dno, tak môžeme očakávať posílanie na takmer všetkých menových pároch s britskou librou. Pokračujeme ďalej v makrokalendári. Indexy nákupných manažerov budú zverejnené nielen z Veľkej Británie, ale aj zo Spojených štátov amerických, a to konkrétne indexy, ktoré zverejňuje Inštitút riadenia zásob. Tie budú zverejnené v pondelok a v stredu. V pondelok to bude sektor výroby, v stredu to budú služby, pričom samozrejme ten index zverejnený v stredu je oveľa dôležitejší, pretože služby predstavujú oveľa väčšiu časť americkej ekonomiky než výroba. Upozorním na to, že v útorok zasadá centrálna banka v Austrálii, takže je to v útorok v skorých ranných hodinách. Následne v útorok po obede budú zverejnené aj datá aukcie mlieka na Novom Zélande, takže tie budú mať vplyv na Nový Zéland. Čo sa týka toho zasadania Austrálskej centrálnej banky v útorok ráno, tak neočakávame žiadnu zmenu monetárnej politiky, takže Austrálska centrálna banka by mala udržať aktuálne úrokové sadzby na nezmenené úrovni. Čo sa týka vývoja austrálskeho dolaru, tak stále sa pevne drží pod touto rezistenciou, ktorú predstavuje túto klesajúca trendová línia, vlastne, ktorá spája vrcholy austrálskeho dolaru už od roku 2013, takže tá zatiaľ pomerne dobre funguje a vidíme, že austrálsky dolár sa veľmi poslušne drží nad touto úrovňou. Avšak u austrálskeho dolaru môžeme vidieť medvediu divergenciu vlastne v podobe indikátorov MACD, kde vidíme túto vlastne vyššie vrcholy, pričom na cene tie vrcholy sú nižšie. Taktiež zaujímavá formácia na grafe H4, kde môžeme špekulovať na vytvorenie formácie hlava-ramena, kde toto by bola hlava, jedno rameno, druhé rameno. Samozrejme, táto formácia bude v platnosti, pokiaľ sa nedostaneme nad práve maxima toho ľavého ramena. V prípade, že sa dostaneme na dne, tak samozrejme táto formácia bude v neplatnosti. Takže
Skutočne austrálsky dolár nám ponúka veľmi niekoľko zaujímavých formácií. Ešte vám pripomeniem aj dlhodobejší graf mesačný, kde vlastne v mesiaci září sa nám vytvorila táto pimbarová sviečka, ktorá tým, že vlastne stále sme neprekonali jej maxima na úrovni 0,7750 je v platnosti. Takže aj z toho dlhodobejšieho pohľadu ešte stále existuje možnosť oslabenia austrálskeho dolaru. Takže keď pokračujeme ďalej, čo nás čaká tento týždeň, tak v stredu pokračujú makroekonomické dáta z Austrálie, to maloobchodné predaje. V stredu budú zverejnené aj dáta ADP, čo je vlastne predskokan už spomínaných dát NFP z amerického trhu práce. A Spojené štáty americké a Kanada v stredu zverejnia obchodnú bilanciu. No a v piatok bude zverejnená výrobná produkcia z Veľkej Británie, už spomínané dáta z trhu práce USA a Kanady v podobe NFP u USA a taktiež v piatok večer nás čaká niekoľko prejavov členov FOMC. Takže to je odo mňa tento týždeň všetko. Na záver by som vás rada upozornila na náš chat, ktorý sa bude konať práve v piatok v priebehu vyhlašovania dát NFP, takže v prípade, že budete mať nejaké otázky alebo zaujímavé postrehy u týchto dát, tak kľudne budem rada, keď sa so mnou spojíte. No a na záver určite vás upozorním ešte aj na zaujímavé video, ktoré nájdete na stránkach investplanet.cz, ktoré sa venuje zaujímavým informáciám z technickej analýzy. Takže toto video nájdete v sekcii videosprávy. Takže ešte raz ďakujem za pozornosť a teším sa s vami opäť o týždeň.